Stovky kilometrov v nohách, ktoré neslúžia vždy tak, ako by mali. A predsa ani väčší kopec pre nich nie je prekážkou. Rozhodli sa bojovať s osudom a napriek bolesti sa na bicykloch vybrali od Tatier až k Dunaju. Okrem choroby ich spája obrovské odhodlanie a pre mnohých chuť prekonať doteraz neprekonateľné. Ivana nedávno oslávila 50-ku. Po nekonečných návštevách u lekára jej pred 6 rokmi diagnostikovali sklerózu multiplex. Dovtedy šikovná maliarka skla dnes hovorí, že s chorobou získala veľa nových priateľov, no do života jej priniesla aj nezvratné zmeny. Na prácu, ktorú milovala a roky robila, musela zrazu zabudnúť. Keď píšete so zlatom na poháre, tam musíte strašne ako tuho držať to pierko a jemne písať. A tá ruka už začala skákať, takže boli obmedzenia, že už nemôžem robiť tú robotu, ktorú som robila. Táto žena nie je jediná, na ktorú sa skleróza nalepila ako neoddeliteľné dvojča. No nie je jediná ani v tom, že sa jej odmieta poddať. Pozrite sa, aj takto dokážu pacienti so sklerózou multiplex bojovať proti tejto zákernej chorobe. 3, 2, 1, ideme! Odhodlanie a chuť prekonať samého seba. Pesimizmus vraj medzi týmito ľuďmi miesto nemá. Naopak, odhodlania majú na rozdávanie. My sme skrátka sadli na bicykle. Čo na tom, že sme chorí. No a za 7 dní jednoducho odbicyklujeme 400 kilometrov. A hotovo. S podporou najbližších vraj ide všetko oveľa lepšie. Navyše postupne prichádzajú na to, že pomoc, a to nie iba tá na ceste, prichádza aj od celkom neznámych ľudí. Chcieť však musí predovšetkým pacient. Ten, kto dokáže rozkázať svojmu mozgu, tak dokáže zvládnuť aj nemožné. Katarína Tekeľová, televízia Markíza.